No a však povedal, že ho nezabil toho psa. A zabilo? A ja on je v Chmianskej škole. Ja stavil som. Teda aj defekt som dostal. Ale len bieleho psa, či aj čarného? Že len jedného. Je takého bieleho. No a co s ním zrobil? Že ho volá. Ale kde? Ešte v Chmianskej? Tak neviem, že doma, že... A jak s ním išiel domov? Že to večer, či kedy to bolo. Tak bolo, že večer. Ale on nebol sám. Ja neviem. On mi útor, že on tam bol sám. A jak sám, keď boli trojo na bicykli? No a toto je čo ste mi povedali, že by som dal odkázať. No, Že on mi povedal, že on vás pozná. že poznáme. Hej. A on tam nebol. No ja neviem. Čo ste mi povedali, tak som mi odkázal. Takže on sám zobral toho bieleho psa. Hej. On mi utol, ja som ešte na neho nadával, nie? Že čo vám mi povedal pravdu. No jak, však on ti povedal, že on nezná rozprávať. Že bál od vás, nepoviem, je trošku neviem, jak aj on. On si trošku še zná rozprávať. A ty tam nebol náhodou s ním? On tam nebol náhodou? Nie. Takže ty nie ješ psoch? Ješ psoch? Povedz, či ješ psoch. A skázy bereš psoch? A trtiny do rúk. Skázy berete psoch? Ja som mu povedal, že skazi ja fúkam. No skázy. Zeme Hermana za ciganoch. Kupuješ od Hermanovec? Však on pozná, že 4 som priniesol. A za keľo kupuješ? A po 5 eur, po 10 eur. A oni skázy majú psoch. Oni chovajú či kradňu? Tako taká, ha. Také veľké? Hej, stredňáky. Ty si ho povypituj, ja som zvedavý, že co s tým bielým psom zrobil, či ho zabil tako, či išiel s ním domov pešo ešte. A ja si porozprával, že ste ma stretli a... Takže hovorí, že on ho zabil, hej? Hej, komu to... A tako ho i zjedol. A ty nejedol toho psa. Čo? Vy ste nás zastavili, čo ste povedali, v tej som o tom. On mi až o Chmianskej rozprával. A ty jak sa voláš? Martin. Jak? Martin Holub, no. Martin Holub? Hej. A tebe som už zapomnul, jak sa voláš. Lácko Matko, nie? Lácko Matko, že minule si mi nerozprával inakšie. Takže vy kupujete psov z Hermanovec. A to je zajímavé toto. A nechodíte na psi nikdy. Nie, to on chodí. A keď tak by si stretnul psa kolo drahy, tak by si ho nechal ísť? No tak ja by som toto nespravil, tak nie. Ja som povedal, že ak zistím, ktorý to bol. Ja teraz som vám povedal, mi tam motoru nevo Chmianska. Ja vám nemôžem ciganiť. A on jak sa volá to ten, co bol minule s tebou? Jozef Holub, tiež to je jeho brat. Jozef Holub, hej? A on keľo má roky? Už 17. Tá rozpráva nezná, ale psa zná by zabiť, co? Však pri takoj spolu sú tam chyžita. A čarného psa nevidel? Nie, že takého bieleho psa. A ja som ešte na ne nadával. Že čo mu vám nepovedal pravdu. Že cigáň. A také som dostal defekt. Na obidva kolesa. Ja ho ešte stretnem tu, ja ešte s ním ešte porozprávam, že či to pravda. Však vidíte, že so mnou nepríde, už nechodí. Ja zvedavý. A mu odkáž, že ak ešte raz daco také zrobí, tá pána dopadne. Dobre? Čo ja mu poviem.